ďaleko ďalej. Nedokázala som pochopiť, prečo by som mal stráviť celý deň pri sporáku a pri práčke a neustále ho obskakovať. Pripravovať mu sendviče a nosiť pivo vždy, keď príde z práce. Má vaša žena takisto tendenciu mať vlastné názory? Urobte tomu koniec a zastavte to v zárodku. Predstavujeme vám Feminor. A potom v jeden deň sa zrazu všetko zmenilo. Priniesol mi ten úžasný liek, ktorý konečne vyriešil všetky naše problémy. Feminor je slovenský liek vyrobený na báze výťažkov z bylín s minimálnymi vedľajšími účinkami. Stačilo mi užívať Feminor len jeden týždeň a konečne som pochopila, že kuchyňa je to miesto, kam patrím. Hádky s partnerom po dlhom čase ustali a ja som sa tak mohla venovať činnostiam, pre ktoré som bola stvorená. Varenie, upratovanie a masírovanie partnerových nôh nikdy nešlo tak hladko. Vďaka Feminoru a pevnej reťazi vaša manželka už z kuchyne a práčovne nikdy neutečie. Vďaka Feminoru nosím svojmu partnerovi pivo k televízii s úsmevom na perách a už chápem, prečo sme takí šťastní. Taktiež vyskúšajte Feminor Junior pre vašu dcéru. Feminor dávam aj svojej dcére. Vďaka nemu už po svojom partnerovi nepožaduje žiadne romantické chvíle, ale spokojí sa aj s večerom pri futbale. Feminor. Návrat k prirodzenosti. Reťaze nie sú súčasťou balenia. Medzi vedľajšie účinky môže patriť zvracanie, šedý zákal, explozívna hnačka, v niektorých prípadoch bolestivá smrť. Feminor je liek chemicky vyrobený v Číne so zákazom predaja v EÚ. Firma Feminor SRO neručí za akékoľvek pozitívne účinky lieku.